a za ním sa nám predstaví pán Pavol Kyták a potom Ľubomír Tromeš. Takže pán Kyták z Dolianova, Ostermanom, je to 7-ročný koník. 7-ročný úžasný ťahún. Z Nemecka privezený Ostermann, Pavol Kytáš z Golianova a Braško Peťo Kytáš mu robí pomocníka. Rodáci sú zo Žaškova, tuto za kopcom. A Ostermann je úžasný ťahun. Pavol Kytáš mal na rukách už hromadu dobrých koní a toto je takisto jeden z nich. Takisto jeho pára odišla do Bosny ako aj Tarzan. Takisto sa im tam veľmi darí, alebo darilo. Boli to také šimle, ak si pamätáte. Paľko natiahol krok výborne a vie, že to nesmie ísť do poklusu. Koník môže ísť ľubovoľne, Palino ide perfektne. Otočka na ľavú ruku, teda čihy. Krásne sa vie rozbehnúť i takýto velikánsky koník, pozrite sa, to je akcia v nôžkach. Poslušnosť Ostermana je úžasná. Teraz ste mali možnosť počuť, ako presne vedel, že ešte bolo treba urobiť krok doprava, het. Potiahol, až potom zatočil, aby tesne obišiel v rovnom ten posledný kužel. Čiže to značí to, že si rozumejú, že ten gazda s tým koníkom pracuje a koník reaguje na jeho pokyn. Výborne, takže teraz koňa otočiť proti drevu a zrovnať si na tlačenie. Medzi kužele. Ešte tam sa trafiť. Perfektne. Toto máš na tesno, ale to určite dáš. Vymyslel si to výborne. Potlesk pre Paľa Kytáša z Golianova a Ostermana. To sú neskutočné časy. Chlapi si vedia pozapínať, keď ide do tuhého a ide Pavol Kytáš s Ostermanom. Rodák zo Žaškova prišiel z Golianova teraz, pretože tam už býva, tam žije. Mirko Šulova mladšiči má pomocníka zapína. To je perfektne, pretože on je takisto veľmi skúsený, súťažný Superman, ktorý tu v Lani bol s Tarzanom. A zapína teraz Ostermanovi, a ja viem o Ostermanovi, že je to veľmi ochotný koník na ťah. A teraz to budete hodnotiť vy, milí diváci. Pozrite sa na Ostermana. Vôbec nepovedal, že to nejde. Krásne! Ďakujeme veľmi pekne za tento výkon Pavlovi Kytášovi a Ostermanovi! Nádherné zvieratko. A krásne ho vystopil, Pálko. A vy ho odprvate, potom